Halelúja. Tak chcel by som vás povzbudiť, bratia a sestry, halelúja, rozprávať o negatívach alebo o správnej ceste, duchovnej ceste kresťana. Takže chcel by som, aby aj dnes skutočne si možno aj prijal, že vlastne čo to znamená ísť tou správnou duchovnou cestou, aby nie, že len sme boli kresťanmi, ale čo vlastne od nás Ježiš vyžaduje, keď sme sa obrátili. Budem rozprávať o negatívnych veciach, ktoré Ježiš hovoril a pre naše telo je to negatívne, ale keď to robíme, donáša nám to pozitívne veci do nášho života. Ježiš, čo rozprával a všetko, čo Ježiš požaduje od nás Božieho slova, nie je nič, čo by nás hrialo na našom tele. Pretože tvoje telo a moje telo chce robiť úplne opačné veci, to, čo Ježiš hovoril. A preto nie je to veľakrát príjemné a Ježiš nás vlastne volá až do takých vecí, kde si povieš, už tamto už nemusím ísť, ale chcem ti povedať, že keď chceme kráčať správnou cestou ducha, tak potrebujeme počúvať na Ježišove slova a keď chceme, aby Ježišov život bol čo najviac zjavený v našom živote, tak potrebujeme skutočne počúvať Božie slovo a ísť týmto smerom. Prvé také slovo by som povedal, Korinťanom, 1. Korinťanom 2.14, je tu slovo, ktoré určite vieš, že telesný človek nepríjma veci Božieho ducha. Povedz, nepríjma. A teraz dajme si otázku, ešte dokončím, sú mu totiž bláznostvom a nemôže ich poznať, pretože sa posudzujú duchovné. Je veľmi dôležité aj toto vedieť, že aj v kresťanstve tu nehovorí o svetských ľudí. U svetských ľudí je to úplne už bláznostvo, ale pre nás kresťanov veľakrát, aj keď kážeme a napríklad stretne sa duchovnejší kresťan, ktorý žije proste s kresťanom, ktorý je telesný a povieš mu nejaké veci, tak on sa pozerá na teba a nevie to prijať. Veľakrát je to tak a myslí si o tebe, toto už možno preháňaš, tu si išiel niekde ďalej, ale vidíme, že Božie slovo hovorí, že telesný človek nepríjma veci Božieho ducha. A keď my chceme byť duchovní a na tejto ceste chceme rásť v duchu, tak potrebujeme vedieť, čo Ježiš od nás vyžaduje a do akých negatívnych vecí chce nás zobrať, aby sa stalo to pre nás nakoniec pozitívnym a aby sme viac Ježišovho života vedeli prijať do nášho života a aby Ježiša sme odzrkadľovali. Vieme všetci spolu, že telesne, keď budeme žiť, až tak veľa nebudeme odzrkadľovať Ježiša Krista. To znamená, čím viac sme v duchu, čím viac sme v kontakte s Ježišom, čím viac s ním chodíme, tým viac vieme odzrkadľovať Ježiša Krista v našom živote, ale aj vonku, aby ľudia videli, že sme naozaj kresťanmi. Takže poďme do slova, halelúja, o Lukášovi, v Lukášovi 9, 18 až 22. Takže Lukáš 9, 18 až 22. Poďme najprv povedať vlastne alebo pozrieť sa na to, čo Ježiš povedal o sebe. Raz sa osamete modlil, boli s ním jeho učeníci, opýtal sa ich, za koho ma ľudia pokladajú. Oni odpovedali za Jana Krstiteľa, iní za Eliáša a ďalší hovoria, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Peter odpovedal, za Božieho Mesiáša. No on ich dôrazne žiadal, aby to nikomu nepovedali. A teraz počúvaj, a dodal. Syn človeka musí mnoho trpieť. Je to pozitívne či negatívne? No ja neviem, ale tu Ježiš hovorí, že syn človeka
Musím mnoho trpieť. Ja neviem ako pre teba, ale ja keď trpím, pre mňa to nie je pozitívne. Pre mňa je to negatívne. Keď ťa niečo bolí, keď niečo ťa bolí v srdci, keď s niečím prechádzaš, tak to nie je pozitívne, ale je to negatívne. Ale počúva Ježiš, čo hovorí o sebe, musí mnoho trpieť, prvá vec, byť zavrhnutý, druhá vec, staršími veľkňazmi a musí byť zabitý. To znamená, vidíme tam aj smrť. Vidíme, že Ježiš hovorí, že musí mnoho trpieť, musí byť zavrhnutý a musí aj zomrieť. A pozitívna vec je až tá štvrtá. A potom stane z mŕtvych. Bude vzkriesený. Takže Ježiš ukazuje, haleluja, nejaké veci na svojom živote, že čo ho má čakať. A keď prišiel Ježiš na túto zem, takže vidíme, že to neboli len samé pozitívne veci, ale to, aby sme my vedeli získať večný život, on musel mnoho trpieť. Byť zavrhnutý, byť zabitý, musel znášať veľa negativizmu vo svojom živote, aby my sme mohli mať to pozitívne do nášho života. Samozrejme, na základe toho, že Ježiš trpel, tak na základe toho Boh ho povýšil a dal mu meno nad každé meno. Postavil ho v nebi po svojej pravici, aj keď predtým už bol, ale išiel hore aj ako človek, išiel hore ako víťaz, ale predtým musel mnoho trpieť. Musel zobriať kríž. Musel sa zaprieť a musel vykonať celú otcovú vôľu. To znamená, bratia a sestry, ja neviem ako pre vás, ale keby som ja bol Ježiš a bol by som v nebi a mal by som prísť ako človek, ktorý sa narodí niekde, či v dome, či v jaslach, kde boli krávy, v maštali, kde nebolo moc to príjemné, hneď ho prenasledovali, vlastne pozabíjal Herodes tam v Betleheme veľa ľudí, veľa detí, musel otiecť na 7 rokov, Jozef s ním, halelúja. Takže vidíme, že nemal až tak ten život, ja neviem aký, a potom vyrastol, už bol pokoj, ale on vedel, že čo ho čaká. Že musí mnoho trpieť. Amen. A teraz Ježiš ide na vrchu premenenia, premení sa, aj tam budeme trošku a budeme hovoriť o tom, a tam z neba zaznie jedno slovo o Ježišovi Kristovi. A teraz je veľmi dôležité, aké slovo? Lukáš 9.35. Z oblaku zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn. Nie, to bolo pri krste. Toto je už iné, to je už ďalej. A tu je napísané, aleluja, Lukáš 9.23. Toto je, z oblaku zaznel hlas, alebo Lukáš 9.35, tak asi. 9.35, z oblaku zaznel hlas, toto je môj vyvolený syn, jeho počúvajte. Povedz so mnou, Ježíša mám počúvať. Lebo otec vydal vlastne svedectvo o ňom a povedal, toto je môj milovaný syn, jeho počúvajte. Komu to povedal? Apoštolom. Ale povedal to aj nám. Amen. A teraz Ježiš ide niečo vyučovať, ešte predtým vyučoval, ideme na to Lukáš 9.23, ideme prečítať až 27. Všetkým potom povedal, ak niekto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. A teraz sa ťa opýtam, počúvaj, na hore povedal, čo povedal otec, jeho počúvajte. Koho máme počúvať? Ježiša Krista. Je to pre teba pozitívne či negatívne? Teraz počúvaj, čo Ježiš hovorí. Všetkým povedal, ak niekto chce ísť za mnou. Kam je spal Tavel? Ježiš hovorí, kamel vareko palma Tavel. Ak chce ísť niekto za mnou, nech zaprie sám seba. Wow. Je to pozitívne či negatívne pre teba, pre mňa? No pre mňa to pozitívne nie je. Keď chceš nasledovať Ježiša, chcem ti povedať,
Nemôžeš pozerať zlé filmy, nemôžeš hocičo rozprávať, nemôžeš len tak ísť do krčmy, sadnúť si s niekým. Nemôžeš toto, nemôžeš toto, nemôžeš toto, nemôžeš toto. Lebo Ježiš hovorí, ak chce ísť niekto za mnou, musí zaprieť sám seba. A teraz je to pre teba negatívne či pozitívne? Halelúja. Vidíš, nehovorí o pozitívnych veciach, hovorí o negatívnych veciach, ale on vie, že keď to budeš robiť, donesie ti to život. To znamená, teraz keď otec povedal jeho, počúvajte, poďme ešte raz. Koho máme počúvať? Čo Ježiš nám hovorí? Zaprieť sám seba. Všimni si, keď chceš ho nasledovať, musíš sa zapierať. Nie každý to chce. Dám ti otázku. Zapieraš sa, keď prídeš na bohoslužbu v nedeľu? Chce sa ti stále? Chce sa ti stále modliť? Chce sa ti stále čítať Božie slovo? Komu sa chcelo včera prísť na konferenciu do Banskej Bystrici? A niekto si pomyslí, tak ja radšej v posteli si poležím, alebo kolo domu si porobím. To ma viac baví. Porobím si tu kolo tohoto, wow. Ale Ježiš povedal, ak niekto chce ísť za mnou, musí zaprieť sám seba. Poďme ďalej, to nie je všetko. Vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by chcel svoj život zachrániť, stratí ho. Ale kto stráti svoj život pre mňa, zachráni si ho. Veď čo osoží človeku, keby celý svet získal a samého seba by stratil? Či poškodil? Lebo kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slova, za toho sa bude hanbiť aj Syn človeka, keď príde vo svojej sláve i Otcovej a svätých anielov. Veru hovorím vám, niektorí z vás, čo tu stoja, nemusíme ísť ďalej, ale tu hovorí o zaprieti sám seba, to sme rozobrali, vziať svoj kríž, nasledovať Ježiša Krista. Ak tieto veci nevieme urobiť, nevieme my mu byť dobrými služobníkmi. Je to o zapieraní. Je to o tom, že ty berieš ten kríž a nasleduješ Ježiša Krista. Čo znamená kríž? Niekto povie, no tak choroby, alebo ja neviem čo. Ale ja verím tomu, že či sú to problémy, skúšky, hoci čo príde do tvojho života. Halelúja. To neznamená, že ty utekáš. Je nejaký kríž, príde do tvojho života, ale ty nasleduješ Ježiša Krista. Nasleduješ ho v každej oblasti, v každom čase svojho života. Preto, bratia a sestry, to, čo Ježiš ponúka, nie je len pozitívne. Ako prvá vec, ktorá prišla pozitívna do tvojho života, je, viete čo? Odpustenie hriechov. Tam ťa to nestalo veľa, znovu zrodenie. Ježiš príde, ty voláš, áno, Pane, verím, púšťam ťa do svojho srdca a tak ďalej. Prijal si, wow, pocítil si niečo, už zmena a tak ďalej. Príde veľká túžba, aj pol roka ľahko sa ti číta Božie slovo, ľahko sa ti modlí a tak ďalej. Potom ťa Boh trošku nechá a chce ťa vycvičiť, či vieš sa zapierať, či vieš ho nasledovať, či vieš chodiť v každom čase po jeho cestách. Preto je veľmi dôležité, bratia a sestry, že to, čo nám Boh, aleluja, ponúka, to, čo nám Boh ponúka, nie je len to, že večný život a happy život. Ale on chce, aby si sa zapieral, pretože aj on sa zapieral. Musel mnoho trpieť, byť zavrhnutý a smrť. A takisto je to aj s nami. Keď zapierajme seba, to neznamená, že ideme zomrieť. Ale práve vtedy jeho vzkriesený život viac prúdi do nášho života. A vtedy viac je to ľahšie, vie nás oslobodzovať, ale keď my sa nechceme zapierať, Ježiš nebude konať ani v tvojom, ani v mojom živote. Je to o zapretí. Je to o tom, že áno, Ježiš, pre teba chcem sa zaprieť a chcem ťa nasledovať. Bratia a sestry, chcem sa vás opýtať, prečo ústrednou témou kresťanstva je smrť? Prečo? Prečo hlavnou témou kresťanstva je smrť?
Ježiš za nás zomrel. Čítame, že urobil veľa zázrakov, urobil veľa vecí na tejto zemi, ale ústrednou myšlienkou vykúpenia je smrť. Smrť Pána Ježiša Krista. A ústrednou myšlienkou pre tvoj život a pre môj život Ježiša je, halelúja, aby si zomrel a aby si žil v novote života. A ak chceme žiť v novote života, potrebujeme sa vzdať starých vecí. S čím bojuješ? Čo ťa berie preč od Ježiša Krista? Možno je to hriech. Možno sú to zlé filmy. Hoci čo. Aj v tom potrebuješ volať, aby si sa zaprel a aby si sa viac priblížil k Bohu. Aby vzkriesenie Ježiša Krista, nový život, prúdil do tvojho života. A toto je tá cesta duchovná. Toto je tá cesta, ktorú my potrebujeme kráčať. Zapierať seba. Mať s ním vzťah. Zanechať staré veci. Tie veci, v ktorých si slabý, potrebuješ volať na Pána, aby Pán ťa oslobodil. Aby Pán ťa očistil. Aby si videl víťazstvo v tomto. O tomto je, bratia a sestry, kresťanstvo. A čím viac sa zapierame, čím viac vchádzame do nového života, tým viac sme použiteľní pre Ježiša Krista. Preto ja ťa povzbudzujem, skutočne Boh ti Ježiš neponúka, ale áno, on ti ponúkol večný život, ty si to prijal. Ale potom ide ďalej a chce, aby si sa zapieral. Vidíme už, bratia a sestry, aj v Genesis 3.21 je napísané, Hospodin Boh urobil mužovi a jeho žene kožené šaty a zahodil ich. Čo to znamená? Smrť. Že už zabil nejakého baránka, zobral kožu a zahodil tých ľudí a tu už predstavovalo, že Ježiš príde a zomrie. Teda ústrednou a hlavnou témou kresťanstva je to, že Ježiš Kristus zomrel a tretieho dňa vstal z mŕtvych. A ja sa ťa chcem opýtať, keď my sme prijali Ježiša Krista, čo Ježiš chce od nás? Ježiš chce od nás to isté, aby sme zomierali. Aby sme zomierali. Ako zomieraš, keď zapieraš sám seba? Stane sa niečo vonku. Alebo ja neviem, príde dačo do tvojho života a vtedy sa ukazuje, čo je v tvojom, čo je v mojom srdci, ako sa správame. Halelúja. Príde nedeľa, príde ja neviem čo. Vtedy sa ukazuje v tvojom srdci a ty toto potrebuješ prelomiť. Ty toto potrebuješ poraziť vo svojom živote, pretože nie malé veci Ježiš od nás očakáva. A ja verím tomu, že keď prídeme na súd, Boh to všetko ukáže. Povie, pozri, ja som za teba zomrel. Ale keď jeden zomrel, nemám to slovo tu, ale to som vám hovoril už aj dávnejšie, že presne jak 4 mušketieri. Jeden za všetkých, všetci za jedného. A to je Korinťanom. Keď jeden za vás zomrel, všetci za jedného. My zomierame za neho. Zapierame seba. Nechodíme už v hriechoch. Chceme chodiť, amen, v odpustení. Nechceme chodiť v horkosti. Nechceme chodiť v zaťažení. Ale vo všetkom chceme oslavovať Ježiša Krista. Teda Ježiš poukazuje, skutočne už Boh poukazuje od začiatku na smrť. Že niekto príde a položí život za nás. A keď my sme teraz vykúpení, my v tomto potrebujeme chodiť zase. Takisto týmto oslavovať Ježiša. My sme zomreli s Kristom na kríži. Toto potrebujeme prijať za svoje, aby sme mohli chodiť v novote života. V Izaiášovi 53, 2.5 je o Ježišovi také slovo. Izaiáš 53, 2.5. Vyrastol pred ním ako výhonok, ako koreň zo suchej zeme. Nemá podobu, ani krásu, aby sme na neho hľadeli, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár, opovrhnutý a my sme si ho nevažili. Naozaj on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom do udieraní a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany
sa nám dostalo uzdravenia. Halelúja. A keďže Ježiš takto trpel kvôli tebe a kvôli mne, aj my potrebujeme, halelúja, mu preukazovať lásku tým, že sa zapierame. Že do toho, čo nás Boh povolal, aby sme vedeli skutočne si to vážiť. Že Ježiš prišiel do nášho života, Ježiš nás očistil, Ježiš nám odpustil a keď on trpel, tak aj ja chcem trošku trpieť. Nie chorobou, nie ja neviem čím, pretože Boh chce, aby sme porážali to, za čo on trpel. Ale on chce, aby sme sa zapierali. Halelúja. Aby sme nežili podľa toho, ako nám telo diktuje, ale ako nám duch hovorí, ako nám jeho slovo ukazuje. Poďme, bratia, na desatoro. Teraz ma počúvaj veľmi dobre. Je pre teba pozitívne prvé prikázanie? Počúvaj. Nezarecitujem ho celý, ale len trošku. Ja som Pán Boh tvoj. Nebudeš mať iných bohov. Okrem mňa. Nebudeš nikomu slúžiť. Len mne sa budeš kláňať. Len mne budeš slúžiť. A teraz počúvaj, prídeš pred takým Bohom a on ti hovorí, nemôžeš mať iných bohov. Je to pozitívne? Halelúja. Je to pozitívne? Ja neviem, zamysli sa nad tým. Halelúja. Celé desatoro. To nie je pre nás niečo, čo my chceme robiť. A práve Boh donáša to, čo my nechceme robiť, aby sme sa zapierali. Ja som Pán Boh tvoj. To znamená, nebudeš modloslužobník. Nebudeš ničím poviazaný. Ničomu sa nebudeš kláňať inemu, okrem mňa. Mňa budeš počúvať, mne sa budeš kláňať, po mojich cestách budeš chodiť. A dnes, keď toto povieš, dajme tomu, predstav si, že povie ti to nejaký človek. Moderný človek to nechce. Moderní ľudia toto nechcú. Kto chce dneska Boha? Ja som sám sebe pánom. Ja si chcem robiť, čo chcem. Je demokracia, ideme si robiť, čo chceme. Ale keď chceš nasledovať Boha, Boh ti hneď toto povie. Ja som tvoj Boh. Nebudeš mať iného Boha okrem mňa. Ak by sme išli ďalej, počúvaj, nepokradneš. Ale medzi nami je, aké príslovie? Ak neukradneš, okrádaš svoju rodinu. A my sme väčšinou, tuto je takéto príslovie na Slovensku. Škoda, že uctievajú Janošika. Aj na základe tohoto je, verte mi, že chudobným bohatým bral, chudobným dával. To nebolo až tak pravda. A potom aj toto aj je, že jednoducho to zbojníctvo, že stále len kradnúť. Ale Božie slovo hovorí, nepokradneš. Nie je to nič príjemné. Keď len niečo uvedíš, nedáš to do svojho vrecka. Amen? Pretože Boh povedal, nepokradneš. Budeš ctiť svojho Boha. Halelúja. Kto ukradol niekedy niečo? Ja prvý, bratia. Ja prvý. Zavore som kadej dokonale. Halelúja. Len malú vec za celý život. Neukradol si nikdy nič. Halelúja. Určite si ukradol. Možno bol som slobodný, šiel som do maminej peňaženky, šup 10 korún Andržeba. Zopárkrát som tu urobil. Dávatke pále, mamu. Halelúja. A zemiaky a tak ďalej. Je to pravda. Každý z nás nejak nie, ale nemôžeme v tomto pokračovať, pretože Božie slovo, keď my sme sa teraz obrátili, tak Boh hovorí, nepokradneš. To znamená, nebudeme kradnúť. Amen. Keď si prečítaš celé desatoro, halleluja, nezabiješ. Tam sú samé zákazy, nezosmilníš. Amen. Nepožiadaš manželku bližného, jeho dom, jeho majetok. Koľkokrát príde taká žiadosť? Koľkokrát príde taká závisť? Je to tak? On má také auto,
on má taký dom, on má toto, on má toto. A vidíš, hneď musíš dať svoje srdce do poriadku. Nemôžeš to nechať do svojho srdca. Preto Boh nám nepriniesol len pozitívne a že bude nás hladkať. Chceš mi slúžiť? Nepokradneš. Nezabiješ. Nepožiadaš, nezosmilníš. Ja som tvoj Boh, nebudeš mať modly. A budeš mi slúžiť. Je to veľká vec, bratia a sestry. Halelúja. A keď pozrieš na ten zákon, my s vlastnou silou to nevieme dodržať, nemáme šancu. Preto Ježiš prišiel nás vykúpiť a dal nám Svätého Ducha. Ale je to zákon lásky. A celý zákon je v tom, bratia a sestry, celý zákon, aj proroci. Milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou mysľou a svojho bližného ako seba samého. Halelúja. Ako seba samého. A teraz poďme sa pozrieť, nemusíme ísť doslova na ten 10. zákon, na ten posledný. Nepožiadaš. Úplne je zničený. Aj v kresťanstve. Kvôli službám preteky. Kresťania si neprajú. Ohovárajú sa. Idú proti sebe. Totálne pošľapanie kvôli žiadosti. A teraz počúvaj, milovať budeš svojho bližného ako seba samého. A Boh nechce, aby sme po tomto šliapali. Práve naopak. Ja viem, že nie sme dokonalí. Viem, že veľa vecí ešte v našich srdciach je, ale potrebujeme volať na Pána a potrebujeme mu dôverovať. Jednu vec som prijal, a toto je veľmi dôležité, chcem sa s tebou o tom podeliť. Je veľmi dôležité byť vďačný. A teraz ti ukážem jednu vec. Po čom túžiš a čo ešte nemáš? Zamysli sa teraz nad tým, ak je nejaká vec. Po čom túžiš a čo ešte nemáš? A teraz počúvaj, a toto je dôležité, a človek je nešťastný, pretože ešte to nemá. A človek sa rozhodne byť šťastný až vtedy, keď to bude mať. Wow. A teraz človek ide za tým ako vôľ. Nemám to. A ideš, a trapíš sa. A modlíš sa. A Pane, prečo si mi nedal? A Pane toto, a Pane toto. A teraz počúvaj. To je modloslužba. A ty len čakáš, kedy to príde a vtedy budeš spokojný. Ale nevidíš 100 vecí za sebou, za čo máš poďakovať. A teraz počúvaj. Keď sa modlíš, Pane, nemám to. Možno potrebujem viac peňazí, ale nemám to. Ale ďakujem ti. Ja mám čo jesť. Mám čo piť. Mám sa čím zaodiať. Mám strechu nad hlavou. Aký marštár veci. Mám deti zdravé. Mám prácu. Som spasený. Ja ti ďakujem. Amen. Za koľko vecí môžeš poďakovať? A človek sa trápi. Ešte čo nemá, ty si užívaj to, čo už máš. A modlím sa, Pane, to, čo nemám, ty mi to vieš zveriť. Zveríš mi to. Zveríš mi viac. Ale chcem ti ďakovať už za toto, čo mám. A som ti vďačný za to. Je to veľmi dôležité, aby sme neboli len tak žiadostiví a oblbnutí, poviem to takto, že nemám to a človek ide takto. Nie, ty máš Pána. Pozri sa kolo seba, máš za čo ďakovať. Niektorí ľudia nemajú to, čo my máme. Amen? Halelúja. Ja ti poviem, že môžeš ďakovať za veľa vecí, pretože veľa vecí ti dal Pán. Amen? Halelúja. Buď vďačný. A to, čo nemáš, Pane, ty mi to dáš. Ale kedy ty chceš, aj tak ti budem ďakovať. A teším sa už z dnešného dňa. Teším sa z tohoto času. Amen? Halelúja. Veľa vecí, pozri, a ja mám tiež výzvy. Ty máš výzvy, veď sme ľudia.
Ale nedajme sa takto zapriahnuť. No len pozri sa teraz, prosím ťa, pozri sa na svoj dom. Pozri sa na svoju rodinu. Možno tí, ktorí sú slobodní, nemal si priateľku, priateľa teraz máš. A možno je pred tebou výzva ešte dom, ešte auto, pár vecí. A môžeš sa rozhodnúť, že budeš chodiť takto. Alebo sa rozhodneš, Pane, ja ti ďakujem za to, čo mám a to, čo nemám, ty mi dáš. A ja ti za to ďakujem. Ale nebudem nešťastný za to, že to ešte nemám. Ideme byť vďační. Amen. Halelúja. Veľa vecí, hej, že chýba nám. Varekaské buterlo vore. Ja to chápem. Je ťažká doba, ja to chápem. Niekomu toto, ale buďme vďační. Boh hovorí, nepožiadaš. Ja som tvoj Boh. Amen. A Boh nechce len, aby sme mu slúžili, že len kvôli žiadosťam. Boh chce, slúž mne. Ver mi. Ja som ťa povolal. Dôveruj mi. Nasleduj ma. A buď vďačný. Za všetko ďakujte, Božie slovo hovorí. A teraz poďme sa pozrieť, nejdeme ešte do slova, ale chcem sa ťa opýtať. Za všetko. Za čo? Amen. Za všetko. To znamená, máme byť vďační a máme byť spokojní. Halelúja. Pretože do toho nás Boh povolal, aby sme boli vďační, aby sme takto žili, aby sme sa nijak nezamotali. Takže nepožiadaš, celý zákon vidíme podľa toho Lukáš 14, 27 až 33. Idem čítať. Lukáš 14, 27 až 33. Lebo kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojím učeníkom. Keď niekto z vás chce stavať väžu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklady, či bude mať aj na jej dokončenie? Aby sa mu všetci nezačali posmievať, keď uvidia, že položil základy. A pritom nemá na dokončenie stavby. Tento človek začal stavať a nebol schopný dokončiť. Alebo keď má ísť kráľ do boja s iným kráľom, či si najprv nesadne a neporadí sa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý ide proti nemu s 20 000. Ak nie, vyšle posolstvo, kým je jeho protivník ešte ďaleko a vyžiada si podmienku mieru. Tak nikto z vás, povedz so mnou, nikto z vás nemôže byť mojím učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Wow. No tak toto je silné slovo. Ja neviem ako pre vás, ale toto je silné slovo pre mňa. Ak sa nezriekne všetkého, čo má. Vidíš? Nemôžeme nasledovať Ježiša tak, ako my chceme. Tak, ako on chce. A on svoje podmienky nám dal. On nám ukázal cez svoje slovo, ako my mu máme slúžiť. Ideš do niečoho a nezrátaš si? Kto z nás, keď som staval dom, prepočty 1000-krát? 1000-krát kvadry, lepidlos, cimentos, betónos, koľko bude stať a tak ďalej. Do bodky. Furt mi to nevyšlo, furt viac trebalo. Ale počítal si. Niekto príde ku Ježišovi a nespočíta si to. Niekto len chce výhodu. Odpustil mi hriechy, mám večný život. Ale Ježiš hovorí, ak sa nezriekneš všetkého, čo máš, nemôžeš byť učeníkom. Zrátal si si to? Zrátal si si to ty a ja? Že môžeme ísť na diskotéky, môžeme ísť na zabavy. Tej má rameno purederná. Poviem ti jeden príbeh, možno trošku sa zabavíš, ale možno si to aj počul, určite som to vravel. Išiel za svojím otcom, poviem to mojimi slovami, hej. Neviem, či otcom, alebo pastorom, to je jedno. Išiel za jedným duchovným, jeden mladý a povedal mu, môžem ísť na diskotéku? A mu hovorí, si kresťan.
No a čo? Nemôžem sa zabaviť. Môžem sa zabaviť, môžem tam ísť potancovať a tak ďalej, popiť na čo. A on mu tam povedal jednu vec. Môžeš ísť, ale jednu vec musíš urobiť. On sa opýtal, že čo? Keď pôjdeš na diskotéku, povieš všetkým evanjelium. Čo myslíte? Išiel ten chlapec? Určite nie. A takto je to, bratia a sestry, skutočne. Či si mladí, vy mladí ste silní, lebo slovo Božie zostáva vo vás. Toto hovorí prvý list Jánov. Amen. Či sme otcovia, či sme starší a tak ďalej. Kresťanstvo je o zapieraní sa. Nie o tom, čo ja chcem robiť, nie čo ja si dirigujem, ale čo Ježiš hovorí pre nás. Amen. A skutočne takýmto spôsobom potrebujeme nasledovať Pána. Teraz prečítame miesto Lukáš 18, 24 a 30 o bohatom mladencovi. A teraz už ideme len na tú odpoveď, lebo neideme čítať celé. Hej. Takže 18, 24 a 30. Počúvaj veľmi dobre. Keď Ježiš videl, že sa veľmi zarmútil, povedal, ako ťažko vchádzajú do Božieho kráľovstva tí, čo majú bohatstvo. Ale čo bolo predtým? Páne, tvoj zákon zachovávam. Zákon zachovával. A Ježiš napriek tomu povedal, ešte jedno ti chýba. Kodojka jazmek pareder. Rozdaj všetko, čo máš. Chudobným a potom nasleduj ma. Ideme ďalej. Bohatstvo. Ľahšie je totiž čave prejsť cez suchou ihly, ako bohatému vojsť do Božieho kráľovstva. A tí, čo to počuli, povedali, kto potom môže byť spasený? On odpovedal, čo je nemožné, ľuďom je možné Bohu. A teraz počúvaj, tu Peter prišiel. A pozri, čo zanechal. Povedal, pozri, my sme opustili, čo sme mali. Wow. A nasledovali sme ťa. A teraz Ježiš odpovedá, on nepovedal všetko, čo opustili, ale Ježiš povedal, že vlastne čo asi opustili Peter a tak ďalej. On im povedal, amen, hovorím vám, nie nikoho, kto opustí dom, či ženu, bratu, rodiču, alebo deti pre Božie kráľovstvo, aby v tomto čase nedostal mnohonásobne. V akom čase? Nie vo večnosti. Keď ty sa zapieraš, v tomto čase dostaneš mnohonásobne. Viac a v budúcom veku večný život. Halelúja. Takže vidíme, bratia a sestry, skutočne, halelúja, tento človek, tento bohatý človek neobstal. Ale to, že ty sa zapieraš, to nie je to. Počúvaj, čím viac sa zapierame, tým viac pokoja v rodine. Tým viac Božej priazne v rodine. To je ten mnohosnásobok. Tým viac Boh te žehná. Čím lepšie slúžiš Bohu, čím viac sa odovzdáš, tým viac bude Boh konať v tvojom živote. Čím menej sa zaprieš, čím menej mu budeš slúžiť, nemôžeš mu byť učeníkom. Rozumiete? Preto je veľmi dôležité, že aby si zrátal, že keď ty si dal Ježišovi Kristovi a keď sa zapieraš, ty nestrácaš, ty získávaš. Ty získávaš to naozajstné bohatstvo pre svoj život. Každý môžeme, bratia a sestry, každý môžeme zopárkrát naozaj urobiť proste nejaké veci v našom živote, hej, že zradíš, alebo ja neviem, urobíš zlé, ale nemôže to ostávať stále v tvojom živote. Peter, čo sa stalo Petrovi? Zaprel. Prečítam len to miesto. To je Lukáš 22, 55 a 60. A teraz počúvaj. Uprostred nádvoria rozložil oheň a posadali si. Aj Peter si sadol medzi nich. Tu si ho všimla jedna služka, ako sedí pri ohni. Zahľadela sa na ňo a povedala, aj tento bol s ním. A on zaprel a povedal, žena, nepoznám ho. A teraz ja sa ťa opýtam, pre koho teraz pre koho berie, pre seba či pre Ježiša? Peter. Hľada pozitívne veci pre seba.
Hej, ženo, ja ho nepoznám. Tu nevidíme zapieranie. Tu nevidíme to, že on sa prizná k Ježišovi, ale on si berie pre seba to pozitívne. Negatívne by bolo pre ňo, áno, poznám ho. Je to môj majster. Ale keďže pre ňo to bolo negatívne a bál sa o svoj život, čo povedal? Nepoznám ho. Ideme ďalej, aj tento bol s ním. A on zaprel, povedal, žena, nepoznám ho. O chvíľu ho uzrel iný a povedal, aj ty si z nich. Potom Peter povedal, človeče, nie som. A keď prešla asi hodina, kto si iný presviečal, naozaj aj ten bol s ním. Vedie Galilejčan. Ale Peter povedal, človeče, neviem, čo hovoríš. Tu zrazu, kým ešte hovoril, zaspieval kohút. A on si uvedomil, činil pokánie. Ale poďme na koniec života Petra. Ako zomrel Peter? Hej, že tam už nezradil. Všimni si, čo Boh vykonal v jeho živote, čo v jeho živote vybudoval. Aj ty a ja môžeme zradiť zo párkrát. Ale bratia a sestry, nie stále. Stane sa, že sa nezapieraš, ale nemôžeš stále. To je ten duchovný rást. Ty bereš to, čo Ježiš od teba vyžaduje, ty to dávaš, komponuješ do svojho života a na základe toho tvoj život rastie, tvoja služba rastie, tvoje manželstvo rastie, tvoj život rastie, tvoje rodiny, tvoje deti a tak ďalej. Na základe toho, na základe zapierania. A teraz chcem ti ukázať ako posledné, čo ma oslovilo toho týždňa. Zopár, možno 3 veci ti ukážem. A verím tomu, že je to aj zjavenie, možno to bude aj pre teba, pre mňa to bolo. A takto potrebujeme slúžiť Pánu a chápať Boha, čo vlastne Boh chce od nás. Pamätáte si, ako Lazara vzkriesil Ježiš? A tam je napísané, Ježiš, keď stál pred tým hrobom a bol tam ten kameň, ja sa vás opýtam, zamyslite sa nad tým. Prečo Ježiš neodvalil ten kameň? Dajme si otázku, koľko mohol vážiť ten kameň? Čo myslíte, bol to taký kameň? Keď to bol hrob? Ja si to predstavujem, je to veľký kameň. Buď okrúhly, alebo ja neviem, ale musel na to byť ťažová. A Ježiš nepovie, hej, kameň, odvaľ sa. Mohol to urobiť? Je ťažká práca odvaliť kameň? Jeden človek to nezvládne. To znamená, pár ľudí tam muselo ísť a sarkada betóno z vás das. Keď poviem, že dajte nabok, museli dať ruky, priprieť sa a dať to nabok. Prečo to neurobil Ježiš a nechal ťažkú prácu na ľudí? Prečítam vám to. 11, 39 až 41 Evangelium Jána. 11, 39 až 41. Ježiš povedal, odvalte kameň. Marta, sestra zomrelého, mu povedala, Pane, už pachne, veď je už 4. deň mŕtvy. Ježiš ho odpovedal, nepovedal som ti, že ak uveríš, uvidíš Božiu slávu? A teraz počúvaj, odvalili teda kameň. Nemusíme ísť ďalej. Vieme, čo Ježiš urobil. Ale odvalili ten kameň. A teraz ja sa ťa opýtam. Dá Ježiš aj tebe ťažkú prácu? Či urobí všetko on sám? Halelúja. Pozri, je to pre neho. Je to v tom čase. On ide slúžiť. To není tak, že tam boli nejakí ľudia a že jeho sa to nedotýkalo. On ide niečo robiť, samotný Ježiš. Ježiš ide niečo robiť cez tvoj život. Cez túto cirkev. A on ti hovorí, odval ten kameň. A on ti hovoríš, ale ťažký je. A Ježiš hovorí, odval. A ja ti ukážem ešte väčšie veci. Ale spolupracuj so mnou. Prečo nepovedal, vzkrieste toho človeka? Lebo vedel, že človek to nedokáže. A tam už on sa postavil a povedal, Lazár, poď von! Ale to, čo ty dokážeš, musíš to urobiť. To, čo Boh chce, aby si to urobil. A neočakávať, Ježiš príď. A Ježiš ti hovorí, odval ty.
Vazde tu. Aj keď je to ťažké. Prilož ruku k dielu. A potom ja ti ukážem seba. Ukážem seba, aký som veľký. Aký som mocný. On teba potrebuje. Aj mňa. A on chce, aby sme aj my pracovali pre neho. A niekedy, bratia a sestry, aj ťažko. Ťažko. Niekomu je ťažko prísť do zboru. Musíš to zlomiť. Tie ťažké veci potrebuješ niekedy priprieť sa k tomu a potrebuješ pracovať. Amen. Halelúja. Mne to je veľmi pekné zjavenie a ďakujem ako Bohu, že mi to ukázal. Že skutočne Ježiš mohol to urobiť sám. A teraz počúvaj. Prišlo mi hneď ďalšie slovo. Takisto robím aj v nebi. Neurobím všetko. A prišlo mi ďalšie slovo. A teraz počúvaj. Takisto mám ovce v nebi a nerobím všetko sám. Musia urobiť. Dávam príkazy. A oni to musia urobiť. Počúvaj. Kým ti ukážem toto, ukážem ti Daniela. Daniel sa modlí. A v nebi je bitka. Kto sa bije? Archaniel Michal s kým? S perským kniežaťom, ktorý má nastupovať po babylonskej ríši. Prečo neprišiel Ježiš? Prečo nezmyšiel Boh? Všetci by zutekali. Ale povie Michalovi, choď a pobí sa. Choď, Lelenče Porotelova tu. A ja neviem, ako tá bitka vyzerala. Vieš si predstaviť, že ako sa bije anjel s anjelom? Neviem si to predstaviť. Ale boj bol v duchovnom nebi. Ale Boh dal rozkazy. Halelúja. A teraz počúvaj. Ježiš je v hrobe. On mohol vstáť. Toto je to zjavenie. On mohol vstáť. A len tak urobiť. A kameň odvaleli. A čo urobil Ježiš? Nič. Prečítam ti to? Matúš 28:1-3. Po sobote, keď sa brieždilo v prvý deň týždňa, prišla Mária Magdalena a iná Mária pozrieť hrob. A hľa, nastalo veľké zemetrasenie, lebo Pánov anjel zostúpil z neba. Prišiel, odvalil kameň a posadil sa naň. Halelúja! Halelúja! A teraz zamysli sa. Bežľa speskeme k prekodabar. Halelúja. Sadol si na ten kameň, ten anjel. Odvalil ho a Ježiš vyšiel. Čo myslíš, Ježiš nedokázal by výjsť? Prečo potreboval anjela? Ale Boh takto pracuje. Poď odval ten kameň, aj keď ja to dokážem. Poď odval ten kameň. Tak je to aj tu, bratia a sestry. Halelúja. Tak je to aj tu, v cirkvi, s našim životom. Vo všetkom, čo robíme, potrebujeme priložiť ruky k dielu. Aj keď je to ťažké. Budeme rozprávať o služobníkoch. Tak dúfam, že nikto sa neurazí. Je to o tom, že ty sám priložíš ruky k dielu. Halelúja, ideme slúžiť Bohu. A nie všetko urobí Boh za nás. Nie všetko Boh urobí za nás. Boh chce, ty to urob. Ty to urobíš. Ty pôjdeš do väzenia, ty budeš stať pred cisárom a vyznaš ma tam. Nič ľahké, ťažké. Halelúja. A niekedy Ježiš ťa nechá celú noc loviť ryby a nič nechytíš. Budeme pracovať a nič. A príde Pán a povie slovo, daj na druhú stranu. Hoď na druhú stranu. O tom je kresťanstvo. Niekedy potrebujeme, bratia, sestry, my taktiež. Nie, že niekedy musíš priložiť ruky k dielu. Musíš mu slúžiť. Boh toto chce, aby sme ho takto nasledovali. Posledné, Lukáš 17, 26 až 27. Ako bolo za dní Noacha, tak bude aj za dní syna človeka.
ľudia jedli, pili, ženili sa a vydávali. Až do dňa, keď Noách vošiel do korábu. Vtedy prišla potopa a všetkých zahubila. Čo chce tento svet? Porománe z kamen. Techal, te pijel, te kelol, te uživinul peske. Je to tak. A ešte na oslavách, aj v Kryžovej, mu dá šundol živpre, cúli, te chuden te giľavelo žuvľa. Jedna melódia, je to tak. Ale ja ti poviem, toto je presne, to neznamená, že nemáme sa radovať. Ale to je presne, ľudia pili, ženili sa, jedli, vydávali sa až do toho dňa. Ale čo robil Noé? Ťažko pracoval. Noé ťažko pracoval, staval koráb. Dajme si otázku, tú, ktorú som položil aj pri hrobe. Ja sa vás chcem opýtať. Dokázal by takto Boh povedať, nech je koráb? Bol by? Haleluja. Všetko by sa dalo do pohybu a ten koráb by bol. Ale on mu povedal svoje plány, Noé, takto to postavíš. A vykreslil mu toľko lakťov dlhá, takto široká, toto urobíš, toto urobíš, toto urobíš. Ťažká práca. Čo ideme my stavať? Bratia a sestry, ideme stavať koráb, ale to nie je pozitívne. Pre teba ani pre mňa. To je negatívne. Vieš, kedy je pozitívne v práci? Ja vždy, keď odchádzam, my sa zapisujeme, my nemáme kartičky. Možno sa budete smiať, ale schválne to robím. A keď odpisujeme sa, hej, dám gažik, 14, očko a úsmev. Už je po práci, ideme domov. Pre nás je to pozitívne. Kedy je to pre teba pozitívne? Ráno, keď ideš do roboty, alebo keď ideš doma už? Už je po robote. Už máš pokoj. Halelúja. Ale takto je to, bratia a sestra, aj v duchovnom svete. Možno veľakrát sa ti nechce, ale Ježiš práve ti hovorí, zapri sa a príď do roboty. Začni stávať ten koráb. Lebo ja som povedal, ty ho máš postaviť. Ty ho máš budovať. Ty sa máš trápiť a volať na mňa, aby som ti ja pomohol. Ale Noé vošiel do nového veku. V Noé vošiel do nového sveta. Ale všetci ostatní zahubení. Tak je to aj o nás. Pracujme na Božom diele a vojdime do nového veku. Halelúja. Do veku Božieho kráľovstva. Do nového ájonu. Do toho nás Boh, bratia a sestry, povoláva. Amen. Halelúja. Už teraz tu na zemi môžeme žiť vzkriesený život, pretože vzkriesený Kristus je v tebe. Rozhodni sa zapierať. Možno ja by som dal takú výzvu, či už prídeš dopredu, alebo nie. Včera Jardo dal výzvu, že kto pozera nečisté filmy, hej, nemusí prísť. Že on dá výzvu kamu kerí, že zuby ťa bolia. Ale ty príď kvôli tomu. A všetci smiech. Halelúja. Možno zápasíš s niečím. Môžeš prísť a volať na Pána. A možno môžeš ostať aj na svojom mieste. Ale ja ťa poprosím skutočne, v tom, v čom si slabý, alebo tam, kde si lenivý a nechce sa ti, spočítaj náklad, do čoho ťa Boh povolal. A urob rozhodnutie. Ja budem stávať koráb. Ja budem stávať toto dielo. Pretože do tohoto diela ma povolal Boh. Amen. Halelúja. Dajme slavu Pánovi. Halelúja. Postavme sa, bratia a sestry. Halelúja. Pozdvihni svoje ruky k Pánovi. A ideme sa trošku modliť. Halelúja. Na základe toho, čo som vlastne vravel, čo som hovoril, povedz so mnou. Pane Ježišu, ja ti ďakujem, že si mi odpustil
všetky moje hriechy. Ďakujem ti, že som znovu zrodený. Že moje meno je zapísané v knihe života na základe negatívnej veci, ktorá sa stala v tvojom živote. Ty si bol zavrhnutý, opovrhnutý. Mnoho si trpel a nakoniec si aj zomrel. Kvôli mne ja ti ďakujem. Teraz si živý, lebo kameň bol odvalený. Vstal si 3. dňa a povolal si ma. Pane, ja si chcem spočítať to, čo ma to bude stáť. Vzdávam sa starého života a chcem sa zaprieť. Ježiš, chcem byť nie diablovým učeníkom, nie učeníkom tohto sveta. Jesť, piť, ja chcem byť tvojim učeníkom. Kto stráti dušu pre teba, nájde ju. Toto je zasľúbenie. Ježiš, príď viac do môjho života. Aby to je skriesenie bolo na mojom živote, na mojej duši, na mojom tele. A nech ťa odzrkadľuje všetkým, ktorí sú okolo mňa. Pane, aj ťažkú prácu, odvaliť kameň, ja to chcem robiť. Chcem budovať tento koráb, túto cirkev, tento miestny zbor. Dávam sa ti. Ty to vieš vybudovať rýchlo, ale nechal si to na človeka. Aby aj človek dal do toho svoju silu, svoju námahu. A ja sa rozhodujem ti takto slúžiť. Dávam ti každý hriech. Chcem ťa oslavovať. Nech nie som zaťažený nejakým hriechom. A teraz ja ťa poprosím, ak nejaké hriechy sú, túžby v tvojom živote, vyznaj ich Bohu. Vyznaj ich Bohu. Vyznaj ich Bohu. Teraz povedz ešte so mnou, odpusť mi. Veľakrát som nešťastný. Kvôli tomu, čo nemám. Odpusť mi tieto žiadosti. To, čo nemám, ty mi vieš dať v pravý čas. Ale chcem ti ďakovať za to, čo mám. Ďakujem ti za všetko. Odmietam žiaľ, depresiu a prehlasujem, že som radosný kresťan. Aj z dnešného dňa sa radujem. Ďakujem ti, ďakujem ti, ďakujem ti. Amen. Halelúja. A zaspievajme ešte túto pieseň. Halelúja. Je to dobrá pieseň, modlitba Otče náš. Dajme do toho naše srdcia.